Policajti. Keď mi poviete, na ktorú nohu som ráno vstal, pustím vás. Na pravú. Na obidve 50 eur. Bačovia. Ide bača okolo mládenca, ten robí kliky. Videl som už všeličo, ale aby ženu spod chlapa ukradli, to som ešte nevidel. Či blondínky. Ja ich milujem. Hej. Áno, však som jedna z nich. Nikto nebude ušetrený. Vy ste nie normálna, veď to je náš kolega. Ste kompletná. A nesmie chýbať ani známy odborník na vtipné videá. Padnúť. Fero Joke. Ideme live, žiadny one time next time, takže... V novej zábavnej show... Tip za stovku. V piatok o 20:40 na Jojke.